uplynulý víkend sa uskutočnil jeden veľmi vtipný beh. Bol to už jeho 17. a môj teda druhý ročník. Priznám sa, že cieľom tohto behu je hlavne dojsť do cieľa a hlavne zabaviť sa. Hovorím o pivnom behu Bratislava. O čo ide? Preteká sa v tímoch, súťažiaci sú dvaja, na začiatku dostanú zoznam 7 krčiem. Na prípravu majú hodinu, to znamená nájsť si tie krčné pôsobnosti a puby, kde sa nachádzajú, dostaviť si plán, ktoré navštívam v akom časovom poradí a každej má každý z nich vypiť jedno pivo. Samozrejme, prvá a posledná krčma sú dané, že sú je stanovený štart a cieľ. Meria sa čas. Hlavným cieľom, ako som spomenul, je dojsť do cieľa a teda zabaviť sa. Myslím si, že je dôležité zúčastňovať sa takýchto vtipných a zabavných behov, aktivít, pretože smiech a zábava uvoľňuje svalstvo, posilňuje imunitu, zvyšuje obrannú schopnosť, uvoľňuje stres a pomáha spaľovať tuky. Ľuďom, ktorí svet nevidia čierno, sa vytvárajú v tele určité protilátky, ktoré pomáhajú pri zabíjaní rakovinotvorných buniek. Zároveň pomáhajú pri liečbe dýchacích ciest a pri samozrejme prevencii voči chorobám dýchacích ciest. Uvoľňujú svalstvo, potlačajú bolesť, predovšetkým bolesť dýchacích ciest. Dajte pozor, potlačajú, nie liečia bolesť. Na riešenie sú tu iní. Zároveň uvoľňujú látky, ktoré pomáhajú rozriedevať stres, čiže potlačajú stres. Je dôležité byť v živote s úsmevom, pretože potom ten stres je minimálny. Zároveň uvoľňujú adrenalín a nonadrenalín, ktorý napomáha pri sexe, teda ešte predtým pri sexuálnom vzrušení. Ako spoznáme ľudí, ktorí majú pozitívny prístup k životu? Spoznáme ich tak, že majú široký úsmev a široké a veľké vrásky na čele. Títo ľudia nielenže sú príjemní spoločníci v živote, ale zároveň sa dožívajú dlhšieho života. Americkí vedci si zobrali skupinu baseballových hráčov, zistili, že tí, ktorí nemali žiadne vrásky, tak sa dožívajú veku 72,9. Tí, ktorí mali priemerné stredné vrásky na čele, tí sa dožívajú priemerného veku 75 rokov a tí, ktorí mali veľké vrásky, výrazné vrásky, tí sa dožívali veku 79,9. Čiže ak je medzi bezbalový hráč a má široké vrásky, gratulujem, musím dožiť ten úsekajný veku. Zároveň si však treba dať pozor, pretože nie každý smie liečiť. Ten neúprimný a neúplne prežitý spôsobuje iné vrásky a nepredĺžuje život ani nezlepšuje zdravie. Skôr naopak. Zároveň si treba dať pozor na intenzitu smiechu, pretože smiech uránsky môže dokonca zabiť. Istý Angličan po 1994 podľa svojho manželky pri sledovaní politickej relácie vybuchol pri jednom z komentárov do takého smiechu, že dostal infarkt. Následne jeho manželka podala žalobu na daného politika, že zabil jej manžela. Zároveň môže byť nebezpečné smiať sa niekomu do tváre. Preto odporúčam, ak vás na budúce bude bolieť brucho, vysvetliť sa na kritiku, alebo sa zúčastniť podobnej akcie, ako je Pivo pod Bratislavou a bolesť.